Ahojte, dnes si ukážeme, ako udeliť prístupy do Google Ads. Prejdite na stránku ads.google.com a prihláste sa do svojho účtu. Po prihlásení kliknite na ikonu nástrojov vpravo hore a vyberte možnosť prístup a zabezpečenie. Kliknite na modré tlačidlo plus a zadajte e-mailovú adresu, ktorej chcete udeliť prístup. Vyberte úroveň prístupu. Aj tu platí, že každý mi má mať len také práva, aké potrebuje. Vďaka tomu budete mať účet pekne pod kontrolou a vaše údaje budú v bezpečí. Po pridelení oprávnení potvrďte modrým tlačidlom poslať pozvánku. Používateľ obdrží e-mail s pozvánkom na prístup do účtu. Po prijatí pozvánky môže začať pracovať v Google Ads. Ak chcete udeliť prístup agentúre, ktorá má multiklientský účet, v skratke MCC, stačí, ak jej pošlete vaše 10-miestne IDčko, ktoré nájdete v pravom hornom rohu. Oni vám odošlú žiadosť na e-mail, tu potvrdíte a hotovo. Pre viac užitočných rád a tipov sledujte ďalšie naše videá.